A teraz otázka. Vedel podľa vás slovenský štát skomplikovať život slovenským podnikateľom v Maďarsku? Samozrejme. Takto vyzerá hraničný priechod Domica Aktelek. Slovenské úrady sem dovláčili betónový balvan, aby ochránili krajinu pred slintačkou krývačkou. Cieľom opatrenia je zabrániť ďalšiemu šíreniu tejto choroby. Títo ľudia sú doslova obeťami tohto torpédovania ich každodenného života. Toto miesto je vzdialené 300 km od epicentra nákazy. Do Maďarska sa dostanete 70 km obchádzkou cez priechod Bánreve a po dezinfekcii kolies. Opatrenie vyvoláva otázku, či spĺňa požadovaný účel. Tak týmto opatrením budete roznášať cestou cez veľký hraničný prechod trojnásobne ďaleko. Roman Kojecký je slovenský chlapík, ktorý pred rokmi odišiel podnikať do Maďarska. V oblasti prenájmu a predaja nehnuteľností. Potom, čo Slovensko balvanmi uzatvorilo malé hranice s Maďarskom z dôvodu personálnych kapacít, podnikateľom to spôsobilo otras ich príjmov. Záujemcovia rušia biznis. Ľudia rušia dohodnuté termíny obliadok z dôvodov, že vnímajú slovensko-maďarské hranice ako zavreté. Pravidelne prinášam reportáže, ktoré inde neuvidíš. Daj mi preto follow. Slovensko chcelo ochrániť pred slintačkou krývačkou aj na úkor ochromenia života a biznisu. A prečo vôbec podniká Slovák v Maďarsku? Všetkých vás srdečne do Akteleku pozývame po odpoveď na túto otázku.